I know you've been Otvárame prvý veľkoobchod. Vlastníš obchod, reštauráciu, bagetériu, burgeráreň, hocičo vo svojom meste. Chceš získať náskok pred konkurenciou? Spolupracuj s nami! Čo ti ponúkame? Nielen, že budeš mať tovar, ktorý v tvojom meste nikto iný nemá. Ponúkame ti, tvoj obchod bude v aplikácii Maťové akcie. Ďalej, dostaneš na dvere takéto niečo, kde tvoji fanúšikovia, naši fanúšikovia uvidia, že tie najväčšie pecky kúpia práve u teba. Tak neváhaj, napíš na túto mailovú adresu, my sa ti ozveme a nič nám nebráni, aby sme mohli spolupracovať. A čo je nemenej dôležité, dodanie máš od 24 do 48 hodín priamo na tvoju prevádzku. A samozrejme všetky naše výrobky, všetky naše malinovky obsahujú Z-ka podľa slovenských zákonov a preklady tak, jak majú byť. Že je jedno, či si vo veľkom meste alebo v nejakej malej dedinke, všade sa môžeš dostať k Maťovým akciám. Tak neváhaj, bež do svojho najbližšieho obchodu, do svojho obľúbeného obchodu a ukáž toto video majiteľovi. A samozrejme na tom benči je 140 kg.